Dobrý deň, v dnešnom videu sa pozrieme na zásoby a spôsoby účtovania. Ako členíme zásoby? Zásoby členíme na materiál, zásoby vlastnej výroby a tovar. Tovarom sú vlastné výrobky, ktoré sú výsledkom výrobného procesu, to znamená aktivovali sa a odovzdali do vlastných predajní. Tovary sú taktiež produkty nakúpené za účelom predaja, pričom sa tieto produkty zachovávajú v nezmenenej podobe. Nepoužívajú sa, neprenajímajú sa a ani sa nezúčastňujú výrobného procesu. Ako materiál sa účtujú najmä suroviny, pomocné látky, prevádzkové látky, náhradné dielce a obaly. O hnutelných veciach s dobou použiteľnosti kratšou ako 1 rok sa účtuje ako o zásobách. Zásoby vlastnej výroby členíme na nedokončenú výrobu, polotovar vlastnej výroby, výrobky a zvieratá. Spôsob účtovania zásob. V prípade vedenia podvojného účtovníctva sa môže každá účtovná jednotka rozhodnúť, akým spôsobom bude účtovať zásoby. V praxi si môže vybrať z 2 spôsobov, a to spôsobu A a spôsobu B, na ktoré sa pozrieme o niečo bližšie. Účtovanie zásob spôsobom A. Účtuje sa obstaranie, respektíve nákup materiálu alebo tovaru, jeho naskladnenie na sklad a následné vyskladnenie zo skladu a predaj tovaru. Tento spôsob umožňuje kedykoľvek v čase identifikovať presnú hodnotu stavu zásob a či finančne ich vyčísliť, a tiež poskytuje prehľadnejšiu evidenciu o stave zásob. Na druhej strane je tento spôsob zložitejší na účtovanie, zachytáva však stav a pohyb zásob počas celého účtovného obdobia. Pri spôsobe B sa v priebehu účtovného obdobia účtujú všetky výdaje na obstaranie zásob priamo do spotreby, pričom na konci účtovného obdobia sa vykonáva inventúra, kde sa zisťuje skutočný stav zásob, ktorý sa zaúčtuje ku koncu účtovného obdobia. Tento spôsob je jednoduchší na účtovanie, avšak účtovná jednotka počas celého účtovného obdobia nemá informácie o stave zásob a taktiež je prakticky nemožné ich finančne vyčísliť. Skutočný stav je tak k dispozícii len na konci účtovného obdobia k dátumu, kedy sa robí inventúra, respektíve k obdobiu, ku ktorému sa zostavuje účtovná závierka. Tento spôsob je využívaný najmä podnikateľmi, ktorí nemajú veľké množstvo zásob, respektíve pôsobia v nevýrobnom sektore a teda nepotrebujú vedieť v každom čase počas kalendárneho roka, aký je práve stav ich zásob.